Then there are also the vast religions, the very big ones that exist today and that will not disappear because they have a written transmission. A potom sú tiež také veľké náboženstva, veľké religie, ktoré máme aj dnes a ktoré nezaniknú takýmto spôsobom, pretože majú tiež písomný odkaz. Organizations and so on. Majú organizácie a tak ďalej. And then we can say that there exist two kinds. A keď sa pozrieme na tieto, tak môžeme povedať, že existujú dva druhy. There are the religions of the Near East. Sú náboženstva o religie Blízkeho východu, which originated around Israel, ktoré vznikli v okolí Izraela, on the basis of the Old Testament. Na základe Starého zákona. They are called religions of belief, and why? A nazývajú sa náboženstva o religie viery. A prečo im tak hovoríme? Because one never becomes a God that one focuses on, therefore one has to keep believing. Pretože tu sa nikdy nestávame tým Bohom, ktorého veríme, ktorému sa modlíme a preto musíme neustále v Neho veriť. And then there's another kind of religions from the Far East, they are called religions of experience. A potom je tu druhý druh náboženstiev, ktoré pochádzajú z ďalekého východu a tým hovoríme náboženstva skúsenosti. And that's because they teach that truth in order to be true must be all-pervading. A to preto, pretože oni učia, že pravda, aby bola absolútna, tak musí byť všetkým prenikajúca. That it can be big here, small, and non-existent here, and then reappear over there. Tá pravda nemôže byť veľká tu, menšia tu, nebyť vôbec a potom sa znovu objaviť niekde inde. And therefore one expects to obtain the different qualities of whatever one focuses on. A preto v týchto systémoch očakávame, že získame tie kvality toho, na čo sa sústredíme. That's the view described by Buddha, or explained by Buddha in two of his main sentences. A to je pohľad, ktorý Buddha vysvetlil v dvoch svojich hlavných vetách. We don't need to die to the world, that we don't need to go somewhere else to meet Buddhas. Nemusíme ísť niekde inde na to, aby sme sa stretli s Budhami. Just need to open our eyes. Stačí, ako otvoríme oči. And the only difference between him and us is the fact that he meditates more. A to, že jediný rozdiel medzi ním a medzi nami je to, že on viacej meditoval. So these religions which expect truth to be all-pervading and everywhere, we are of course all inside, we have that truth and it's a question of finding. Takže v týchto religiách skúseností sa predpokladá, že táto pravda, pretože je všade, máme ju aj v sebe a je to otázka toho, ako ju nájsť. It's not a question of adding anything to mind which already has everything, it's a question of removing the veils that keep us from experiencing it. A nejde tu preto o to niečo do mysle pridať, pretože tá mysle o sebe už má všetko, ale ide o to... It's not a question of adding anything to mind that already has, it's a question of removing the veils that keep us from seeing it. Takže je to otázka toho, ako odstrániť z mysle tie závoje, ktoré bránia to vidieť. So here, the religions of faith, we know more or less, I'll just say a few things about them. Takže tieto náboženstva skúsenosti o tých viac menej vieme, takže poviem o nich iba pár viet. Faith is Judaism. A základom je judaizmus. And the Jews really gave us a lot. A Židia nám naozaj dali veľa. 0.2% of the world's population. Sú ich len 2 promile, teda 0,2% ľudského celej populácie sveta. And they have about 14 million altogether. Spolu je to 14 miliónov. But they have about between 50 and 80% of the world's Nobel Prizes. Ale práve tomuto národu prípada viacej než 50 až 80% držiteľov Nobelovej ceny. The world would look a lot older if we hadn't had them. Would look a lot older or less developed if we didn't have them. Keby sme ich nemali, tak svet by vyzeral mnoho zastaralejšie, menej vyvinuto. Then we have the Christians. Potom tu máme kresťanov, doing an excellent job, especially on social level, ktorí opäť robia vynikajúcu prácu, a to najmä na tej sociálnej úrovni. Helping a lot of people that probably nobody else would help. Pomáhajú mnohým ľuďom, ktorým by pravdepodobne nikto iný nepomohol. Not always so heroic, but anyway, you know, doing good things. Možno nie sú vždy tak heroickí, ale robia dobré veci. Also the churches are not protecting their people very well, but anyway, you know, the suffering is a part of the thing, of their system, and then it's probably all right. Tiež
tá ich církev, je organizácia až tak veľmi nechráni tých svojich ľudí, ale z druhej strany utrpenie ako keby súčasťou toho ich systému, takže pravdepodobne im to tak funguje dobre. And then we have the latest newcomer on the scene, the Muslims. A potom tu máme nováčika na scéne, poslední, ktorí sa objavili, moslimovia. And if any you think religion has to be boring, A ak si niekto z vás myslí, že náboženstvo nutne musí byť nudné, then this is need to look at the Muslims. tak stačí sa pozrieť na islám. You can open the TV set and somewhere between Indonesia and Morocco, every night there is a Muslim party. Stačí si zapnúť televíziu a môžete vidieť správy o tom, že niekde medzi Indonéziou a Marokom prebieha moslimská party. Hopping up and down, lots of energy shooting in the air. Poskačujú na mieste, je tam veľa energie, strieľa sa do vzduchu. But when you try to find out what kind of party it is, Ale keď sa snažíte počuť, čo tam hrajú na tej party, first you get quite surprised. There don't seem to be any women. tak budete možno prekvapení, pretože najprv zistíte, že na tej party nie sú žiadne ženy. There are some tents standing around in different places, partly hidden, which may be women. Sú tam také rôzne stany, ktoré postávajú niekde po okrajoch, zle ich vidieť a možno, že sú v nich ženy. But definitely not in the dancing room. A určite ich nenájdete v tej tancujúcej skupine. Also, if you want to hear the beat, you're listening in, saying what must be a good beat. A tiež budete sa snažiť počuť, či je ten rytmus, ktorý sa tam hrá dobrý, budete si hovoriť, určite bude zaujímavý rytmus. You see, no beat, no music. Tak zistíte, že tam nie je žiadny rytmus a nie je tam žiadna hudba. Then you think, oh, must be a rave party. Tak si pomyslíte, pravdepodobne je to rave party. Everybody up there, high energy. Všetci raveujú, veľa energie. But you also see that even though they're 20% of the world's population, Ale môžete si všimnúť, že hoci moslimovia tvoria 20% svetovej populácie, then, well, they only have 5 Nobel Prizes for being peaceful and for making poetry. tak napriek tomu sú držiteľmi len 5 Nobelových cien, a to za to, že sú mierotvorcami a píšu pekné poézie. You see that in the way that every time they like to blow something up, they always blow up people who don't want to be blown up. A môžete si tiež všimnúť, že vždy, keď majú chuť sa vyhodiť do vzduchu, tak spolu s tým vyhodia do vzduchu aj ľudí, ktorí nechcú byť vyhodení do vzduchu. So different places in Europe, we are now thinking of building up jihad centers, solid, concrete constructions where people can go in and blow up themselves without disturbing anybody else. Preto v rôznych mestách Európy uvažujeme o tom, že postavíme tzv. Jihad centra, budú to také kryté betónové priestory, v ktorých sa každý môže bezpečne vyhodiť do vzduchu bez toho, aby ublížil niekomu inému. And I see from your happy faces, you consider that a good idea. A z toho, že sa usmievate pri tom nápade, tak pravdepodobne ten nápad nie je až taký zlý. So do I.